Poďme si dnes opäť niečo vyrobiť. Dnes budeme vyrábať klimatizáciu, čiže máme tu nejaký chladiaci okruh. Konečne klimatizácia, ktorá je tichučká, takmer ju nepočuť. Ako som si viacej odpil z kávičky, tak ma teraz brutálne osvietila jedna vec, že keď to už celé rozoberám, tak ja by som tento výmeník mohol dať priamo na vrchnú časť toho paludárka tam hore. A ono to vlastne bude chladiť a bude tu chladiť tie svetla. To je tento ventilátor výmeny vzduchu, nazvime to, ktorý vyfukuje teplý vzduch z miestnosti vonku. Tu sa mi chladí prúdom toho obtekajúceho vzduchu aj samotný kompresor, takže jeho prevádzková teplota je pod 40 stupňov. Sanie z miestnosti, samozrejme, aby to nebol podtlak, je urobené prirodzené cez vetračku. Tak, klinča sa mi konečne rozbehla. Tuto v tej hornej časti vidíme kondens, čiže tu je skondenzovaná voda ako kvapka. To samozrejme využijem na to, že to bude mať zároveň aj ako rosenie toho paludária, čiže v podstate túto, keď navrtam dierky, tak mi to pekne bude do neho stekať. Je taká úvaha, neviem. No. Poďme si teraz ukázať, ako som vyriešil odvod kondenzátu. Tu hore vidíme chladiacu časť s kondenzačnou miskou a ďalší ventilátor, ktorý bude hnať vzduch, vlastne ten chladný, na osvetlenie, ktoré bude v tejto časti. A aký to má reálny výkon? -7 a zhruba 42 stupňov to má v tejto časti, kde sa to chladivo stláča. Včera som si robil taký malý test, je len prirodzené vetranie. Mám otvorenú vetračku. No a môžete vidieť, že keď je otvorená tá vetračka, keď tá klimatizácia je vypnutá, tak vidíte, že je tu až 28,2 stupňa, no a tu už je fakt taká hraničná teplota pre tie žabky. Počujete, ako to tichučko ide krásne. Úplne super. Vonku je brutálnych 37. Vnútri je 26,8 a pripojil som si to k regulácii, ktorá mi zapína klimču podľa časového programu. V týchto časových úsekoch klimatizácia bežala a v týchto bola vypnutá. Je tam aj meranie spotreby energie, čiže to spálilo za celý deň 140 W. Minule sme si povedali, aké sú to fejky na tom YouTube s tými klimatizáciami. Boli tam použité rôzne malé čerpadlá od malých až po také väčšie. Absolútne to nefungovalo. Ja som to teda začal rozoberať a ideme si urobiť serióznu klimatizáciu s kompresorom. Takže tak. Poďme. Rozpočet. Tak. Chladiarenský okruh, ktorý bude pozostávať z kondenzátora, výparníka a nejakého kompresora, ale miesto toho expanzného ventilu použijeme kapiláru. Celkové náklady 72 €. Tak, kapilárku. Pri 1 mm budem potrebovať dĺžku 1,09 metra. Kopelant kompresor na 230 V. Tie kompresory sa samozrejme vyrábajú vo všetkých možných variantoch. SIR označenie. Je tam nainštalované PTC spúšťacie relé. Predáva sa to ako OM produkt, čo znamená, že to má zapájať úplný odborník, ktorý vie čo. Takýto malý kompresorík v podstate nemá ani rozbehový kondenzátor. Tuto máme výtlak, tu je sanie, čiže výtlak je tenšia hadica, sanie je hrubšia. Vysušovač kladiva, kondenzátor. Rozkreslím, kadiaľ pôjde medená rúrka. Medenú rúrku mám takisto z odpadu, takže som ju tam nepočítal do toho rozpočtu. Musím si to nejakým rozumným spôsobom rozmerať. Ja som taký typ, že ja si nerobím žiadne nákresy, aj keď vždycky sa to odporúča. Kreslite si nejaké nákresy, makety. Ja proste som taký, aký som a preto to tak vymýšľam. Za pochod občas to musím aj opraviť, keď to neurobím úplne tak, ako by som si predstavoval. Ale našťastie sa mi vo väčšine to darí, tak preto o tom hovorím, že
Možno by bolo dobre, keby ste si robili aj vy nejakú schému, alebo ak budete robiť kópiu tohto, tak teda nemusíte, keďže to už budete mať vymyslené. Ohnem si tú rúrku, ja použijem na to takúto nádobku. No, presne. Zo zvyšnej plávajúcej podlahy, z takej dosky, som si odrezal potrebný kus. Tú kapiláru odporúčam zarezať nožom. Všetky diely, ktoré mám, tak si očistím týmto oceľovým rúnom. Úplne do hladka, pretože budem spájkovať, takže chcem, aby to bolo perfektne, aby mi to chytilo. Hej, čiže len si ju takto predpripravím. Takže predvrtané. Ešte si odohrotujem tie diery. Táto spona sa dá jednoducho rozobrať a vyhnúť, hej, ale ja si to urobím takým spôsobom, že tam teda ponavliekam všetky naraz. Ja som medzi tým už prišiel aj o vlasy a myslím si, že teraz fajn, bude sa to lepšie udržiavať. Už som rozmýšľal aj nad tým, akým spôsobom to vlastne upevním o tú stenu. Spravím tam asi nejaké bočnice. Uvažoval som nad niečím takýmto. Na chvíľku nechajte rozmýšľať, počkajte, to bude bolieť. Toto sem. Ten výtlak z toho kompresora pôjde sem. Rúrku môžem ohnúť. Čiže asi v tomto mieste. Oba tie konce mi pôjdu dovnútra, ale ešte si odhrotovačom odstránim túto ostrú hranu tu na ňu. Opäť naniesiem spajkovaciu pastu. Pridám ešte aj cín. Toto pôjde dnu, toto pôjde sem. Je ďalší deň, ďalšia nová kávička a môžem pokračovať v rozrobenej práci. Nastriham si kúsky tejto hliníkovej pásky a oblepím to a tým pádom sa bude ten chlad z tej rúrky prenášať aj do tej spodnej časti oveľa lepšie. Tú pásku v tých oblúkoch, keď tam budete dávať, tak určite ju nastrihnite na také tenšie prúžky. Vymyslel som si, že tam budem robiť taký rám. No a rám mám hotový. Sem ešte prinitujem alebo priskrotkujem takú lištu. Čiže toto mám nejakým takýmto spôsobom, plus minus. Z alobalu si urobím chránič proti vysokej teplote. Znie to tak sofistikovane, že chránič proti vysokej teplote, ale v podstate to je len zohnutý alobal. Ja ho zohnem, nech je minimálne v 4 vrstvách. Toto pôjde dnu. Teraz si tu poďme naspajkovať spätný ventilček. Takže keď to budete, predtým než to budete spajkovať, tak určite si ho vyskrutkujte vonku. Hej. Musí to byť prázdne, pretože ináč by ste si to tou vysokou teplotou úplne zničili. Super. A môžem sa vrhnúť na túto druhú časť. Tu mám pripravené sem. Tá rúrka pôjde dovnútra a
Tak a teraz to môžem aj túto stranu pekne zataviť. Prišiel som teda sem do práce, aby som mohol svoju novú klimču pripojiť na serióznu vývevu. Že preto si tu budeme potrebovať spraviť poriadne vákuum, to nazvime, a nakoniec sa budem dávať chladivo bután. Keď tak pozerám na čas, tak beží mi to 20 minút. Myslím, že už by to mohlo byť odsaté. Môžem si teraz to naplniť tú jednotku chladivom, čiže zapnem si váhu, odvážim si chladivo, mám tam 360 gramov. Naplním to chladivom, čiže 360 minus 330 je 30 gramov chladiva. Už sa nám to rozbieha. Čiže naozaj je to tichučké, v podstate ani nie ako nejaká chladnička, ešte tichšie. Dám ešte bližšie mikrofón, k tomu nech to počujete. A vidíte, že hlučnosť je úplne minimálna, super. Teplota ide postupne hore. 34,8 Celzia. Vidíte tie čísla? Tu vidíte, že už sa mi tu tvorí námraza. To sa nedá zrovnávať s tými fejkovými videami, ktoré ste mali možnosť vidieť na internete. Toto ide tak tichučko, že ten kompresor ani je počuť. Pozrieme si to teraz termokamerkou. V nastaveniach dáme emisivitu trošku na lesklé povrchy. Poďte, ukážeme si to ešte z druhej strany. -7 a zhruba 42 stupňov to má v tejto časti, kde sa to chladivo stláča. Čo k tomu viacej dodať, ja som maximálne nadšený, funguje to úplne perfektne.